aby ti bola milá naša obeta, lebo on žije a kráľuje na veky vekov. Pán s vami. Právom ťa chváli každé tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou pôsobením Ducha Svätého, oživuješ a posvedzuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby od východu slnka až po jeho západ prinášal tvoju menu obetu čistú. Preto ťa, Otče, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Ježíša Krista, tvojho Syna, nášho Pána, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc tebou zranený vzal chlieb, zdával ti vďaky a dobrorečil, vládneho druhý príchod. Prinášame ti so vzdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Táto slávnosť, alebo tento týždeň vás tu spája hasičov, mesto, cirkev miestnu. Potom by to malo byť, lebo naše životy sú pospájané a patríme k sebe. Podstatne nie je náhoda, že žijeme v jednom meste, že tvoríme jednu komunitu a každý, keď nej zoberie taký kúsok na zodpovednosť, tak to bude iba kvitnúť a bude to vyzerať tak ako náš kostol.